No. Kúkajte sem. Vidíte kocky? To je tá sieťka extrémna, to drží také diery, aby to znova nespadlo. Všetko vyopravené. Tam sme stiahli takú fugu, že kábel by sa tam zmestil. Kúkajte tam. Vidíte? No ona ešte plafón oddelila steny. Tu pokračuje a nic z toho nebude vidno. Ja na tom už robím. No, čo ešte tu je? Také, jak tu je, také boli aj tu. Ale oveľa väčšie. Všetko je zapracované, to nebude vidno. Aj tam to bude zapracované. Toto haraburdu, čo tu vidím, toto je. Kde mám všetko vykladať, alebo čo s tým mám robiť? Ja potrebujem sa dostať zajtra na druhú stranu. Pokračovať. O mu sa nestarajte, ja to zajtra vybijem, toto tu prach nebude. No tu som našiel aj farbu starú, treba aj toto použiť, bo to už nebude potom dobre. Vymalujem, bude všetko čisté biele. Potom, že akú farbu chcete, to už vyberiete. Mimochodom, ďalšia dobrá informácia, tu je tá voda, čo ste hovorili. Tuto ja potom si poznačím na jeden papier, tu ide tajskou kolenou, ide voda tam. Tu asi údajne bude prasknuté, vidíte? Tu sa vám tvorí taká, no nevadí, ja to skontrolujem. Tu ide dole. Tu som našiel odpad. Hej, takže toto, tu by škoda bolo zrušiť, bo stade by som vedel prebiť, len tu by trebalo kakličky nové kúpiť. Možno, že aj máte, ja neviem. Lebo tu jedno, jaké však takú letnú kuchynku, alebo ja neviem, čo tu chcete zabiť, že tu bude bomba vyzerať, keď to spravím. Tu bude všetko biele, nebude také hnusné. No. A toto video uvidíte teraz naposledy, bo už zajtra bude toto všetko biele. Takže tak. Ja neviem, nechcem sa chváliť, ja poviem, určite robím lepšie než tí Maďari.